Takže čaute. Že ma dobre vidíte, keby náhodou neváčo nevidíte, tak sorry za to, ja neviem. Lidi na to natáčam. Takže, ako môžete vidieť za mňu, toto je tá rovná, kde budem tak natáčať vlogy. A tak, no, len motočka, tento vlog, lebo to moci, no. A teraz som mali všetko nasvietené. Dúfam, že všetko bude dobre vidieť, poďte do komentára, že či sa vám toto páčilo za mňu, ale bude to oranžové farby alebo zelenej. Takže to bude potom lepšie, ale neviem, ešte to asi nemám, ešte to nemám to kúpené proste. Takže, tak, dúfam, že to bude dobre vidieť. Tak, ale ja som vám dneska vlastne nechcem o ničom hovoriť takého. Dúfam, že sa vám včera ten vonkajší vlog ľúbil. Bude aj na budúce vlaky, neviem kedy ešte, ale bude vonkajší vlog. A v 6. vlogu, ak bude, ale bude určite, tak vám ukážem môjho psa. Ešte vám nepoviem, ak sa volá. Iba, že teraz väčších vám poviem, to nám stačí. No a hrávam bodko, ale natáčať to nebudem určite, ja nebudem žiadne natáčať, budem vlastne natáčať iba vlogy. Som mi zapiala. No a iba vlogy to budú čisto, iba všetko budú iba vlogy, inšie nič nebudem natáčať. A ešte vám to zblokuje, že idem si kúpiť novú kameru. A to budú aj kvalitnejšie od môjho videa, nebudú také sekavé, ako môžete vidieť, koľko raz to je seka. A je taká malá do ruky, taká prenosná a dobre sa si natáča, takže je to dobré. Ale ja vám môžem ukázať ešte jednu kameru, pozerajte. Pozerajte, tuto, takto. Teraz vám to dám takto. Tak. Tuto, počkať, tuto vám to vyťahnem, tu mám také pozadie. Tuto. Takú skrinku. Tak. Sorry. Mal som vám to hlavu, ale však dúfam, že to nevadí. No, tuto. Čakajte. Dobre. Tak. Ja si vás toho takto oprem o vankúš. Tak. Dobre, sa má dobre vidieť. Nože, hej. Tu to takto odbalíme. Tu mám takú staršiu troška. Káble. A tu mám takúto kameru. Takto, ako môžete vidieť, to je oné. Takto otvára. Takto také okienko. A proste no takto sa natáča. No. Tak to vypadá celá. Tak. A je celkom akože dobrá, je kvalitná. Je kvalitnejšia než tam boja, čo budem mať kupovanú. A má to dobrý zoom, toto má až krát 20 sa to dá zoomovať, takže to je dobré. A moja sa dá tuším iba 10 zoomovať. Ale ja si chcem kúpiť svoju kameru, lebo to není moja, to je mojich rodičov kamera. Ale povolujem jej túto natáčať, ale nemám proste kábel k nej do počítača, takže asi si budem musieť kúpiť novú kameru. Ja. A tak kameru schovám. Počkajte, ja to zatiaľ prestriem, dobre? Čaute zatiaľ. Tak som znova, už sme ono, vlastne, no sa neplatno, to je jedno. A tak, to už asi je všetko v tomto vlogu, takže komu sa tento vlog páči, like, koment, odber. Teraz mám toho odberateľov, ja viem, ešte to není moc, ale som začiatočník proste a prosím vás, nenadávajte mi za to, keby vaše nebolo tam vidieť, ja sa ešte pozriem, ale tak no. Takže, ešte raz to poviem, komu sa páči like, koment a odber, na odbery budem najradšej
A prosím vás, napíšte mi do komentára, že akú máte kameru vy, názov, môže byť za značka. Čo si ja kúpiť Geniuska. Tak, takže čaute.